Zúčastnili sme sa aj súťaže Planéta vedomostí, kde sme boli ocenení špeciálnou cenou špeciálnych základných škôl. Planétu vedomostí vieme využiť aj pri práci s mentálne postihnutými deťmi. Vieme si vybrať, aj keď je to učivo troška náročnejšie pre tieto deti, ale vieme si vybrať také témy, ktoré deti zvládnu a podávame im to troška takou jednoduchšou formou. Digitálny obsah vzdelávania má pre deti s handicapom, zvlášť mentálnym, obrovský význam. Zároveň s výkladom učiteľa výraznou mierou prispieva k zapamätovaniu si nového učiva žiakmi. Veľkým prínosom, hlavne pre deti s mentálnym postihnutím, je to, že sa spája teda obraz so zvukom a vlastne veľkým prínosom je aj to, že nemusíme teda mať veľa pomôcok, stačí navštíviť IKT učebňu a máme tam všetko vlastne v jednom. Je tam priestor aj pre učiteľa, aj pre žiaka. Pre žiakov aj učiteľov je táto planéta vedomosti veľmi dobrým zdrojom informácií. Ak bude učivo podané žiakovi nielen učiteľovým výkladom, ale aj iným spôsobom, napríklad ako cez túto planétu vedomosti, tak je tam vysoká pravdepodobnosť, že žiaci toto učivo pochopia lepšie a tie poznatky budú trvalejšie. Pre nich je to obrovský prínos, pretože väčšinou deti zo sociálne znevýhodneného prostredia doma nemajú počítač, nemajú internet a ako už vieme, doba ide dopredu a potrebujeme aj takéto IKT zručnosti, tak to nadobudnú aspoň v škole, keď nie už teda doma. Aby mali do budúcna teda aspoň niečo. Prispôsobujeme sa postupne v odpovedi žiakom základných škôl. Planéta vedomosti poskytuje dobrý edukačný materiál pre vyučovanie aj na našom type školy. V rámci prírodopisu, vlastivedy môžeme využiť tieto videá alebo obrazový materiál. Aj pre naše deti potrebujú mať práve názor a vidieť očami, nielen počúvať. Myslím, že viac sa naučia, ako keď je klasická vyučovacia hodina pomocou učebnice a zošita. Planéta vedomosti je veľmi zaujímavá. Obrázky, sú tam obrázky. Sú tam pekné videá. Ma to baví. Planéta vedomosti mi pomáha pri učení. V rámci zvyšovania gramotnosti by som chcel na škole zaviesť samostatný vzdelávací program, kde by sa vzdelávali okrem žiakov našej školy aj rodičia. Bude nainštalovaná interaktívna tabuľa, bude kompletná miesto zariadená počítačmi. Po tomto akte celú vec propagujeme verejnosti.